V Liptovskom Mikuláši niečo robiť. Tak to zmeň. Community Event Lab. Projekt, ktorý ťa prevedie od nápadu až k finálnemu podujatiu. Prejdime si tie najdôležitejšie veci, ktoré potrebuješ vedieť. Takže, je to zadarmo. A to se vyplatí. Je to pre mladých ľudí, ale vôbec nemusíš byť len študent. Stačí, ak máš od 16 do 35 rokov a chceš sa vzdelávať. Keby nebolo štúdium, nie som ani ja. Avšak nemusíš sa báť, že to bude ako učenie sa na strednej škole. Žiadna lavica, žiaden nepríjemný učiteľ, žiadne učenie sa vecí naspamäť, aby si to na písomke zvládol. Tu ide o neformálne vzdelávanie v príjemnom prostredí, s príjemnými ľuďmi, tak aby si sa ty cítil dobre. Á, ďalšia radosť vo mne. No a v neposlednom rade sú to kvalitní mentori, ktorí ťa celým procesom prevedú a pomôžu ti doniesť tvoju víziu do reality a zároveň ťa pritom aj čo si naučia o organizácii podujatí. Takže, ak sa pýtaš, čo ti tento kurz dá, tak dovol, aby som ti to vysvetlil na jednoduchom grafe. Na osi X máme tvoje skúsenosti. Tu patria veci typu práca s tímom, manažment, kontakty, dobrý životopis, osobný rozvoj a konečný cieľ organizácia eventov. No a potom tu máme os Y, kde je čas. Celkovo toho času je 5 mesiacov, kedy počas víkendov budeš pracovať na svojich projektoch s mentormi a tvoje skúsenosti, ktoré sa nachádzajú niekde tu, pôjdu takto raketovým spôsobom sem hore, kde sa na konci kurzu budeš nachádzať. A ak ťa tento graf nepresvedčil, tak prenechávam slovo Gabike, ktorá to možno skúsi lepšie. Ja som Gabi, som koordinátorka vzdelávacích programov v OZ Verejno a teda som aj koordinátorka Community Event Labu. Community Event Lab ľuďom dá príležitosť zúčastniť sa vzdelávania s špičkovými lektormi, ktorí vyučujú na vysokých školách alebo konferenciách témy, čo sa týka fundraisingu, kde a ako zohnať peniaze napríklad, ako od nejakého nápadu prídem k tomu, že čo potrebujem zorganizovať na to, aby sa to uskutočnilo a všetko iné, čo vlastne ku takému podujatiu patrí. Môže sa prihlásiť každý, či už majú nejaký nápad, ktorý by chceli zrealizovať a iba sa potrebujú dozvedieť viac o tom, ako na to, od profesionálov, ktorí sa v tom naozaj vyznajú, alebo sa môžu prihlásiť aj ľudia, ktorí nemajú vôbec žiadny nápad, čo by chceli robiť, iba sú zvedaví a sú otvorení tomu, že možno sa do nejakej skupiny zapoja, alebo možno v priebehu tých workshopov zistia, že toto by bolo super a to chcem, aby naozaj bolo a idem do toho. Máme už konečne harmonogram termínov, takže ten sa dá pozrieť a zarezervovať si to. Je to v zásade jeden deň, víkendový deň, v jednom prípade teda aj celý víkend. Účastníci prídu sem o 9 ráno, zoznámia sa s lektorom a budú sa intenzívne venovať jednej téme, približne do 6. a vlastne budú odchádzať s tým, že zase vedia niečo viac o tom, čo by ich zaujímalo alebo čo sa ako dá spraviť a potom budú rozmýšľať nad tým, že čomu by sa chceli venovať na konci toho vzdelávania. V priebehu toho vzdelávania sa aj skupina viacej spozná a podľa záujmov sa vytvoria skupinky a budú spolupracovať na tých projektoch. Ak pôjde o nejaké väčšie podujatie, ktoré by chceli zorganizovať, tak to môže byť aj veľká skupina, aj povedzme polovica z tých 20. Ak to bude niečo menšie, tak možno budú stačiť 2, 3, 4. Ja sama sa na to veľmi teším, lebo ma to veľmi zaujíma. Ja teda v mojom inom živote pracovnom organizujem festival Pantomimy Pan. A napriek tomu, že už ho organizujem teda dosť veľa rokov a medzičasom ho teda aj riadím, je stále veľa tém, ktoré ma zaujímajú a ktoré podľa mňa mi prinesú viacej vhľadu do toho, ako to robiť proste lepšie. Stále rozmýšľaš, či idem, neidem? Pozri sa doma do zrkadla. Prichádza nový rok. Nové príležitosti, nové predsavzatia, nové skúsenosti, ako môže byť napríklad aj Community Event Lab. Takže bež na stránku verejnuo.sk, tam sa dočítaš o tomto projekte viac a hlavne tam nájdeš prihlášku, ktorú keď vyplníš, tak sa môžeš stať jeden z 20 ľudí, ktorí sa zapoja do tohto projektu.